Žarnovici sa začína opravovať starý kaštiel, ktorý roky dlho chátral. Oni sa dívali na našich frajerov. To boli lesáci, to bola nádhera. Boli sme do nich zalúbení všetci. Keby ste vy boli na mieste primátora, čo by v tom kaštieli malo byť? Čo by sa tam mohlo umiestniť? No, nie je tam banka, potom je tam sovášna miestnosť trocha, ale to, mala som tam na svadbe teraz a doslabo bola tam také, čo by tam mohlo. Tam by sa mohlo volať čo dať, nejaká pamiatková izba, alebo niečo také ako múzeum, také niečo, veď to má svoju tradíciu, veď sa chodieval od podzámrča až na druhý bok, ja, tie dejiny, to sa nedá povedať, veď je taká krása, že až a chátra to bohužiaľ. Iste ste už počuli, že kaštiel Žarnovici, ktorý roky chátral, sa teraz opravuje. Keby ste boli na mieste primátora, čo by malo byť v tom kaštieli? Čo by sa tam malo objaviť, premiestniť, vzniknúť? Tak čo, nejaké úrady by tam mohli hádam prejsť? Nejaké kultúrne tieto podujatia by sa tam mohli robiť? A čo, nejaké múzeum alebo nejaké niečo? Keďže je to dominantou Žarnovice, iste by to aj pôsobilo pekne. No, ja si myslím, že hej. Ako iste viete, alebo ste už počuli, kaštiel v Žarnovici, ktorý roky chátral, sa ide teraz opravovať. Keby ste boli na mieste primátora, ako by ste využili tento kaštiel a čo by vás podľa vás tam malo byť v tej budove? Nejaká reprezentačná miestnosť. No, ťažko povedať, viete mne. Musia Žarnovičani rozhodnúť oni o tom. Tak je to taký historická budova. Keď sa to obnoví, bude to aj pekné a zachová si to ten ráz. Tak čo by ste si tam vy vedeli predstaviť takéto historickej budove? Neviem. Neviem naozaj. No, však pre nejaké náštevy, keď prídu, aby sa tam teda mohli robiť nejaké konferencie alebo už niečo také. No. Dobre. Nič histórii v Žarnovice tam volá ako nejakú výstavu o tom spraviť. A ako ste si všimli, dominantou Žarnovice je kaštiel, ktorý roky síce chátral, ale teraz začalo mesto opravovať. Keby ste boli na mieste primátora, čo by ste si tam vedeli predstaviť v tej budove? Čo by tam malo byť? Fú, ťažko povedať takto narýchlo. No, neviem, niečo pre obyvateľov Žarnovice, každopádne, čo by bolo také využiteľné. Nenapadá ma teraz konkrétne. Neviem, či by bolo možné tam nejaký taký wellness alebo niečo také zriadiť, nejakú takú oddychovú zónu. Bolo možné, no. Keby ste boli primátorom, čo by ste si tam vedeli predstaviť na jeho mieste, čo by malo v kaštieli byť? Fú, tak to neviem. Nejaké starožitnosti, alebo neviem. Je to historická budova, tak by sa k nej hodilo čo také? Fú. Diskotéka to by to asi nebola. To asi nie. Neviem, nejaká reklama, alebo neviem. No, alebo nejaké múzeum, výstavy? No, napríklad, hej, to by mohlo byť nejaké história tam povedať, alebo také niečo. No. Ak poznáš Žarnovický kaštiel, ktorý roky chátral a teraz sa opravuje, čo by si tam vedel predstaviť, keď už bude pekný, opravený o niekoľko rokov? Čo by tam mohlo také byť? Možno aj niečo pre teba? No, napríklad... Neviem teraz konkrétne. Asi ste už postrehli alebo si všimli, že starý kaštiel, ktorý roky chátral, sa teraz opravuje. Keby ste boli na mieste primátora, čo by ste si vedeli predstaviť v tej budove? Čo by tam podľa vás malo byť? Charitatívne akcie, možno aj také nákupné akcie, ako je tu veľká predajná akcia. A spoločenské udalosti, plesy, bály. A dominanta Žarnovice, kaštiel, ktorý roky chátral, sa teraz začal opravovať. Keby ste boli na mieste primátora, čo by ste si v tom kaštieli vedeli predstaviť? Čo by tam malo byť? Čo by tam malo byť? Tak určite by tam mohli dať, no ale to som už počul, že tam chcú dať kvázi nejaké múzeum alebo niečo také o Žarnovici, takže to je určite dobrý nápad. No a ďalšie veci, čo ja viem... To už je na nich, čo tam dajú. Ale keby ste vy boli na tom mieste a rozhodovali by ste a možno aj pre niečo pre mladých, povedzme. Teraz ma nič nevie napadnúť také.